Ahoj, ahoj, vítam vás pri ďalšom pokračovaní hry Pro Cycling Manager 2019. Ideme na tretiu etapu, ktorá je zvlnená. Takže momentálne sa nachádzame v celkovom poradí na veľmi zlom mieste, keďže predtým druhá etapa sa nám moc nepodarila. Čiže momentálne sa nachádzame okolo 100. až 105. miesta v celkovom poradí. Dnešná etapa bude skôr pre klasikárov, alebo skôr na ardenské klasiky, ako mám tu jazdca Maximiliana Schachmanna. A možno sa mi aj s Petrom Saganom niečo podarí, ale to uvidíme. Každopádne ideme na to. Presne, ako sa nám to dneska podarí. Určite zas niekto pôjde do úniku, ako klasicky. Úniku by sa to nemalo podariť, ale uvidíme, keby niečo, tak dám na čelo nejakých jazdcov, nech skresajú náskok úniku. Ako napríklad takého Burgarda alebo Osa. No tuto vidíme akože favoritov. V celkom poradie Michael Matthews zatiaľ prvý o 3 sekundy pred Swiftom. Škoda, že som stratil v druhej etape dres kvôli tímovej časovke, to by moc nevyšlo ideálne, lebo som len prvýkrát ju vôbec jazdil, takže nechcem to brať ako nejakú výhovorku, ale tak no. Hej, počkáme, keď sa nám to spustí, už by sa malo o chvíľočku. Jako Fuglsang najväčší favorit na túto etapu, alebo Daniel Martin, no to môže byť. A podľa mňa aj on, klasický vrchári, budú v tejto etape veľmi dobrý. The profile of the route is a fairly mixed bag, so everybody should find a section to their pleasing. It's a beautiful day today. That should be to the liking. Rovnaký ksik ty všetci majú. Dobre. Konrad. Ideme si ich zobrať všetkých zas. Dáme si ich dopredu pekne. Nemám všetkých kliknutých. Až teraz. Šup, poďte dopredu. Tak áno, nebudem predsa ťahať, to hneď odvolám, keď všetci sa pekne dopredu dojdu. Pekne zelený, Schachmann. Tiež už dopracuj. Už sa nám rodí prvý únik. Pavels a Kasparov to už vyrážajú dopredu. Zas Marko Haller ide, klasika. Ten má aj 20 bodov bodovacej súťaži. Tuto moji sa nejak vzdialili trošku, musím dať vypnúť, doslova vypnúť, aby neťahali na čele pelotónu. Počkám ešte na ďalších mojich troch. A ďalší sa nám pokúšajú uniknúť z pelotónu. Konrad, vypni sa, tak. Emanuel Buchmann. Daniel Os, ty sa moc rozdávaj, tak šup. Buší, poď sem, tak. Tuto ukazuje Marko Haller, nech striedajú, lebo asi nestriedajú ideálne. No už majú dvojminútový náskok. Zatiaľ sa ja nebudem vydávať do únikov, lebo to sú také podľa mňa dosť zbytočné etapy. Ale keď už budú kopcovité etapy, tak tedy už budem skákať do nejakého úniku. Zatiaľ sa mi to neoplatí. Tuším aj peloton úplne zastal sa mi zda. Pomaličky ide. 32, 30, 25. Na to išli do kopca. To by som mal možno aj ja stíhal na bicykli také tempo, si myslím. Nechcem si zase o sebe namýšľať, že som neviem čo, ale myslím si, že by som to aj ja dokázal asi postíhať. Čiže toto je tiež taká skôr tranzitnejšia etapa, aj keď je to skôr pre klasikárov trošku. Peter Sagan spadol. Nie. Čo? Tak to je aká smola. To by sa mal v pohode dobehnúť. No tak zbytočne strátim energiu, aj Krune Wegen padol.
To je zlé, to je zlé. Teraz stratím kúsok energie, ale nemalo by to byť nič strašné. Aj chrúne Vegenu sa vracia do pelotónu. A ďalší spadol. Mentiens vyzerá, aké by zomrel. Tuto auto ho pekne čaká ako posledného. A to je celkom, nie že favorit, ale celkom dobrý jazdec, Mentiens. Z Juhoafrickej republiky. Cikokoza, ako mohol spadnúť Sagan? To mi povedzte. A vráca späť do toho pelotónu. Pekne do čela. Asi som nestratil ani toľko energie, trošku možno naviac zbytočne. Dobre, čiže môj domestik je Holzberger. Holzberger, asi áno. No, 79 a Burgard bude. Holzberger, Buchmann, to je najhorší celkom poradí. Holzberger. Holzberger bude, Rakušák. A tuto sa v podstate nič také diať nebude, tak pekne na osmičku, nech nám to prebehne tá etapa. Lebo nič by som tu moc zaujímavé nespravil. Tak to trošku preletíme. Nech to nie je zbytočne dlhé. Ani nie tak toto video ako táto etapa. Joj, skoro som zabudol potom. A vlastne nezabudol, dobre. Nič sa nedieje. Na jednu dneš. Toto už tomuto vôbec nechápem, prečo Viviani ho nechajú ťahnuť peloton ako veľmi dobrého šprintera. Čiže teoreticky by sa tam mohol udržať do finišu. Neviem, podľa toho akú má formu, neviem. A zase niekto spadol. Zejc, to je oné. Zastany. Ale už sa stihol vrátiť do pelotónu. Čiže nič. A Gaviria. Prečo? Ťaha. To je ako keby už dopredu sa odpísali tí šprintery, lebo vedia, že sa si nepresadia. To mi jedine tak prípada. Ináč mi to nejde vôbec do hlavy. Najnudnejšia etapa asi úplne zo všetkých, lebo v podstate ani žiadna prémia, ani nič tu není široko ďaleko, veľa kilometrov. Kto by tu mohol najdlhšie vydržať z úniku? Asi Gasparo, to sa mi zdá. Možno. Asi. Možno. Bude prémia za chvíľku. O koľko bodov sa bude bojovať? Či sa mi oplatí vôbec? Čiže v úniku je 6 jazdcov, čiže o 9 bodov. A mohol by som teoreticky, no. Sagan, Burgard. A Burgard mi to trochu potiahne. Tu budú asi šprintovať, neviem. To je ešte 3,3 km. Ale dám ho na 90 Burgarda. Zbytočne neminiem potom energiu. Nejde o to, dobre. Teraz, poď. Burgarda zastavím. Sagi, poď. Nebude stačiť, dobre. Fajn. Fajné, fajné, fajné.
dokázal spraviť, že som získal dosť tých bodov nakoniec, čo sa dalo. Že ako vyzerá bodovacia súťaž, to som nechcel. A to som chcel. Ideme si pozrieť bodovačku, čiže Sagan 9 bodov, Juven 8 bodov, Greifel 7, Matthew 6, Viviani 5, Philipsen modolo a to už ostatní nič. Takže ako nám to vyzerá zatiaľ s bodovačkou? 59 bodov a 34 bodov Michael Matthew, takže zatiaľ je to pohoda. Trošku som aj unik dobehol, skresal. Kým dojdu tie zaujímavé pasáže. Wolfsberger ešte dá posledný krát vodu im. Ešte pred koncom nech sa tak nevyždíma. No a pôjdeme na to. No. There's a sustained rhythm at the moment. Some riders definitely won't be able to keep up. Čo je s tými to nejako sa... Pogubberger, Buchmannovi, ja neviem čo to je, že nejak mu to nejde. Prečo tam má nula dňa? Dám, že podľa stratégie, žiadna stratégia není. Čo robí zas? U mňa. Prečo? Ja neviem. Kokos, čo robí? No, teraz začína sa nám to... Začínam, poďme už ani rozprávať, ide nám to do tuvého, do čerta. Takže od 90... Uvidíme z týto, ako nám to pôjde. Burgard, so všetkými pôjdem asi 90, to už budú prichádzať rozhodujúce momenty dosť. 90, 90, neviem prečo som nedal 89. 90. Nie je ten Buchmann, ja neviem čo stvára. Nechám ho tak zatiaľ. The pack's deficit is being cut back. A couple of teams have set themselves up as pacemakers for the pack. They obviously don't have anybody in the breakaway group. Wolfsberger bude úplne dorazený, kým tam dojde. A však. V podstate není ničom nejak nevyniká, jedine v Cobblestone 72 a Hillcoch 72, čiže ani mi nebude moc chýbať. A Viviani, že ťahne, tak toto mi nejde do hlavy už vôbec. Či má takú formu, alebo ja neviem. Oni ma nestíhajú jazdci. Á, toto bude celkom zaujímavé, o túto prémiu. Musím sa potom Buchmann dostať dopredu trošku, lebo to sa mi nepáči, že je tak vzadu. Pavos, nakoniec. Dobre. Takže Marko Haller 3 a tuto Viviani statu. Šprinteri fakt ťahnu peloton, to nechápem vôbec, čo to je za blbosť. Os už má dosť, má minus dvojku. A buchy čo? A ja som sa s ním trošku dopredu dostal, lebo to sa mi nepáči, že je nejak vzadu moc. Nevie sa dostať dopredu. Musím ho mať tuto pekne na dohľade, ináč sa mi to nebude páčiť. Trentin. A kým sa tam on ešte aj dostane, šmatlak, tak... Ešte
They're moving along at a fair lick. You've just got to hang on. Ideme sa pozrieť dopredu, ako nám to zatiaľ vyzerá. Uj, čiže ale toto je iný kopec, to je primárny skôr 7% kilometr, no tak tuto sa už začne rozhodovať. No, oni sú pekne vpredu všetci, tak to sa mi najviac páči. Van Garderen už ťahne tempo. Ty kokos, ale strašné tempo ťahne. Keby chcel bojovať o tých pár bodov, ale Sagan je hneď za nimi, takže to je v pohode. V poriadku. Zatiaľ som spokojný. A Hivert už ledva ide. Tak ich úplne prevalcujeme celé to ono. A toto je vlastne tretia kategória. A v tretej kategórii bojujeme o 2 body. Tak to sa mi oplatí absolútne šprintovať. Teda. To akože, to je úplne jedno, momentálne. Van Garderen sa úplne tu ničí. Všechno nechal. A už pôjde Rogues vyštartovať a zašprintujeme si. Mühlberger, dobre, no keď už tu bol, tak vyťahnem z neho aspoň 2 body, fajn. A mohol by som teoreticky s ním aj do úniku v podstate. Si myslím, že by možno aj na to mal. Vyskúšame. Vyskúšame sa trhnúť. Čo na to povie okresaný pelotónen. Úplne vymieňaný. Čo tu Holzberger tiež. Dobre, ideme skúsiť zaútočiť. Aj keď nemyslím si, že to pred pelotónom vyjde. Ale môžeme to vyskúšať. Nech to nebude taká dumná etapa. Fú, ale... Po rovine, neviem. Už keď Aru ťahne, tak už je čo povedať. On ide 42 a ja idem 50. Čiže idem rýchlejšie oveľa. Ešte po tú prémiu a už mu dám pokoj. No poď. Ideme získať prémiu do bodkovaného dresu pekne. Či, ale toto je primárny sklon 11,8%. Fú, ale mám celkom náskok zatiaľ. Ale teraz to bude boleť. Mohol som získať aj pekné body. Dobre, mám to. Mám ho na 70, niekde. Peter Sagan ťahne peloton. Jungles, išiel. No dobre, no máme bodkovaný dres, to tak vyzerá. Len či vydrží do konca, to neviem. Trošku s ním spomaliť, lebo... To asi nezvládne do cieľa. V takom tempe veľkom. Nech si trošku oddychne. A ne, musím s ním ísť predsa. Trošku. Zatiaľ má minútu náskok, tak uvidíme. 11 km do cieľa už. Ale tu už sa prestáva pracovať, čiže to by mohla byť celkom výhoda pre mňa. Snad to vydrží. Zatiaľ mám náskok minútu 40. Pred okresaným pelotónom 95 jazdcov. A tu sa nevyzerá, že by išlo nejaké extra tempo. Oni idú 28 a 1.35.
Zatiaľ to vyzerá celkom dobre. Zasa nepracuje. Teraz sa začal až pracovať, tuším. A už len 5,5 km do cieľa. To by mohlo výjsť teoreticky. Snaď. Fú, ale toto sú už strašné sklony. Ajajaj, koľko to je percent? Neukazuje to priemerné percenta, nie. Tuším, v inom PCM-ku to ukazovalo. Dobre, ale tu sa začne rozhodovať. Pomaly, takže pekne vpredu som. A Mulberger ide. Stále fajn. A tuším, Kreuziger atakuje, dobre, budem musieť aj ja si atakovať. To sa ganom. Ja to nevidím asi. Ak stratím šancu asi vyhrať. Kilometer už len docel Mulberger. Fajn, pasa. To by mu mohlo stačiť. A ostatní čo? Ostatní uvidíme. No poď, šprintuj! Ešte asi počkám so šprintom. A to by mohlo stačiť. Budem so všetkými šprintovať. Bam. Aj s týmto, so všetkými. No Mulberger, poď. Už to je len kúsok. Poď. To vyhráme, to dáme. Yes! Vyhral som s ním. A tu Alaphilippe sa nejako moc zdialil. Ale nebudem mať taký náskok. Sagan bude Michael Matthews 9. Fajn. Takže v pohode. Ešte mal celkom silu. Takže vyhrali sme etapu. Celkom nečakaným oným víťazom. Ale podaril sa mi atak, čo som dosť prekvapený. Že mi to vyšlo. No toto, zase mi to tu píše, neviem čo. Ťažká etapa to bola, no. Ale ja tak vyšiel. Čiže víťazstvo. O 44 sekúnd, čiže asi sa dá aj došlo do tého dresu, možno. Neviem, koľko som strácal. Áno, aj dožil toho opäť sekúnd pred Alphavillom. Paráda. Tak zas žltý dres 5. Aj dobodkovaného, aj dožltého. No a bodovacej 76 má bodov Sagi náskok. Čiže vlastne 76 bodov a má, tu sa Sagan vôbec nepodobá. Mám 20 bodový náskok, čiže super. A to tu už tretí dres má. A ešte aj Bora, čiže zase na pódium. Takže dobre, fajn. Vyhrali sme etapu. Zrejme, aké straty sa tu nadelili. V podstate áno, všetci v tých 44 sekundách skončili. A celkové porade Sagan je 16, 40 sekúnd, to je dosť už. Matthews tretí. Mulberger prvý. Čiže to by bola tretia etapa.